Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level silové body. Iba skutoční čarodejníci vidia silové body. Treba si preto od nich kúpiť mapu. Ciele nájdi a poraz kostry. Aby si prešiel skúškou, musíš poraziť tri temné bytosti. Najskôr však musíš nájsť na vyvolanie kostry alebo vyčarovanie užitočnej veci, musíš stáť na silovom poli a musíš povedať. Je tu však príliš veľa bodov, kde toto kúzlo môžeš vysloviť a ak ho povieš na nesprávnom mieste, tak to bude pre teba zlé. Iba čarodeníci vidia silové body. Poznáš jedného z nich, ktorý pripravil pre teba mapu. Mapu predstavuje dvojrozmerné pole. Čiže vlastne mriežka čísel 0 je zlé miesto, hladné čísla predstavujú silové body. No ako si predstaviť to dvojrozmerné pole? Mapa, ktorú dostaneme od čarodejníka, je dvojrozmerným polom čísel. Je to pole, ktorého prvkami sú polia čísel. Vyzerá takto. Tak máme tu pole. To určujú tie hranaté zátvorky. A prvkami toho pola sú ďalšie polia. Toto je prvý prvok. Druhý prvok. Tretí prvok. Štvrtý prvok. K tomuto prvku sa dostaneme pomocou powermap hranatá zátvorka 0, powermap hranatá zátvorka 1, powermap hranatá zátvorka 2, powermap hranatá zátvorka 3. No a keď sa chceme dostať k tým jednotlivým číslam, aby sme zistili, či sú kladné alebo či je to 0, budeme potrebovať vnorené cykly a prístup ku prvkom dvorozmerného pola. Najskôr prejdeme týmito prvkami hlavného pola. Tie prvky hlavného pola nám predstavujú vlastne riadky. Toto je riadok 0, ten spodný riadok, riadok 1, riadok 2, riadok 3. No a keď chceme použiť ten cyklus for in range, tak musíme vedieť, aká je dĺžka toho pola. To zistíme pomocou tej funkcie len. V našom prípade dĺžka toho pola bude 4. Tak najskôr začíname prechádzať tými riadkami. Začíname samozrejme riadkom 0, týmto. A potom tu máme ďalší cyklus, ktorým prechádzame prvkami toho prvého pola. Takže použijeme index il v rozsahu dĺžky pola s indexom i. Na začiatku to bude index 0 a dĺžka toho pola je 5. No a potom si zistíme hodnotu už jednotlivých prvkov nasledujúcim spôsobom. Na začiatku bude to i 0, takže získame prístup k tomuto prvku a i je bude 0. V tomto prvku 0. prvok je tento. Potom je sa zvýši na 1, i zostáva stále 0. Takže získame prístup k prvku 0,1. To je tento prvok. 0,2, 0,3, 0,4. Čím dokončíme vnútorný cyklus a ideme späť na vonkajší, i sa zvýši na 1. I sa bude znova meniť od 0, takže to také prvok 1,0, 1,1, 1,2, 1,3, 1,4. I sa opäť zvýši už na 2. I bude opäť začínať od 0, 2,0, 2,1, 2,2, 2,3,
2, 4 i sa zvýši na 3 a prejdeme posledným riadkom 3, 0, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4. Tu máme to kúzlo, uložené v premennej kúzlo. Nájdeme si najbližšieho priateľa, nájdeme najskôr všetkých priateľov a z nich nájdeme najbližšieho a uložíme si toho priateľa do premennej čarodejník. Čarodejník má vlastnosť mapu, čo je, ako sme videli, dvojrozmerné pole. A keď zistíme, ktorý prvok pola je nulový, musíme jeho indexy premeniť na súradnice riadku a stĺpca. To x v rohu má súradnice x16 a y16, tak z toho vychádzame. No a vzdialenosť medzi tými bodmi je smere osy x12 a rovnako je vzdialenosť medzi tými krížikmi aj smere osy y12. Takže keby sme našli, dajme tomu nenulový prvok na indexe, dajme tomu 2,2, tak x-ová súradnica bude 16 plus 2 krát 12 a y-ová súradnica bude 16 plus 2 krát 12. Tak tu ideme prechádzať tým polom PowerMap. Najskôr tu máme ten vonkajší cyklus. Čím sa dostaneme k tým riadkom, potom budeme prechádzať jednotlivými prvkami toho riadku. Takže si zistíme dĺžku príslušného riadku. Tu musíme použiť ten index i. Získame hodnotu konkrétneho prvku a teraz ideme zisťovať, či tá hodnota je kladné číslo. Ak tá hodnota bude väčšia ako 0, tak zavoláme tú funkciu convert. S tými indexmi i a j. Tú hodnotu, ktorou bude pozičný objekt, si musíme niekde uložiť. Uložíme si ju do premennej. Dajme tomu cieľ. No a presuneme sa na pozíciu toho cieľa pomocou metódy choď na XY. Code combat. Musíme získať prístup k hodnote tejto x-ovej súradnice, tejto premennej x a k hodnote tejto premennej y. Takže máme cieľ a cieľ má vlastnosť x. Cieľ má vlastnosť y. No a teraz sa tam presunieme a povieme to kúzlo. Kúzlo sme si uložili aj do premennej, takže môžeme ju využiť. Povieme hodnotu tej premennej. No a teraz záleží na tom, čo sa objaví. Či sa objaví kostra alebo nejaký predmet. Kostra predstavuje nepriateľa. Takže si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Ak ten nepriateľ bude existovať, tak na neho zaútočíme. A budeme na neho útočiť, pokiaľ ho nezabijeme. Takže pokiaľ zdravie toho nepriateľa väčší ako 0, tak budeme na neho útočiť. Môže sa stať, že sa nám objaví aj nejaký predmet, tak si ho nájdeme. Ak sa nám ten predmet objaví, tak sa presunieme na jeho pozíciu. Aj ten pos x
item pos y. Code combat. Odoslať. Vyjavila sa kostra. Tento raz nápoj. Opäť kostra. Nápoj. Kostra. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili pracovať s dvojrozmerným polom.